Divadlo Rosart má za sebou premiéry hneď 2 nových inscenácií. Najnovšou je autorská monodráma Love is in the air, ktorá divákov prevedie svetom moderných vzťahov v online priestore. Ešte pred touto komédiou sa uvedenie na Ružomberskom pódiu dočkala inscenácia Všetky sú pižveci. Dospelí majú kopec povinností. Musia chodiť do práce, musia budovať vzťahy, musia sa starať o rodinu, no a na to všetko nemajú dosť času. Ak sa niekto nachádza v životnej situácii, kedy potrebuje pohľadenie duše, tak u nás divadlo bude určite na správnom mieste, pretože monodráma, teda divadlo jedného herca, Všetky sú pižveci, je ideálnym koktejlom slz a aj smiechu. Hovorí režisérka jednej z aktuálnych inscenácií Ružomberského divadla Rosart Mariana Stančoková. Hra je zameraná na tému psychického zdravia. Venuje sa duševnej bolesti, smútku, rodinnej traume a konfrontácii s ňou. Podľa mňa je dôležité nebáť sa a aj o tom je toto predstavenie, že nebáť sa hovoriť. Takže možno aj tí, ktorí sa naozaj boja o svojich problémoch niekomu zveriť, tak tu im príde tá myšlienka, že by bolo fajn sa porozprávať. Možno nie naozaj na terapii s nejakým psychologom, ale možno so svojím kamarátom, so svojou mamou, so svojím blízkym. Pani Klepietková, bol to taký ten typ, čo vás na prvý pohľad vzbudzuje dôveru. Prosím vás, nemohli by ste byť pani Klepietková? Nech sa páči. Jedným z cieľov monodrámy je búrať stereotypy a predsudky, ktoré v našej spoločnosti stále pretrvávajú. Ružomberská divadelná scéna sa preto v hre stáva na malú chvíľu pomyselným terapeutickým priestorom, miestom, kde sa môže človek vyrozprávať, podeliť sa so svojimi problémami s inými, kde nájde pochopenie, povzbudenie a rešpekt. Číslo 164, Bobby, ponožkový pes. Už som ti hovorila o svojom zozname? Nie. No, ja spisujem zoznam Súpiš veci. Čo je na tomto predstavení zaujímavé je to, že ako jedna z mála hier prináša prienik medzi javiskom a hľadiskom, pretože neexistuje nejaká deliaca čiara, ale javisko sa stáva hľadiskom a naopak, takže divák je na chvíľku aj hercom. Ale vráť sa ešte. Áno, ahoj Bobby, dovidenia. Ahoj. No vidíte, vy ste boli úžasná pani Klepietková. Môžeš sa v pokoji obuť a vráť sa na svoje miesto. Publikum sa stáva priamo súčasťou inscenácie a dodáva jej tak špecifický ráz. Každé jedno predstavenie je jedinečné a divákom prináša intenzívnejší zážitok, no nie len im. Jasné, že je to výzva, pretože úplne neviem, akého človeka si vyberám, že naozaj môže to byť človek, ktorý prekvapí, že bude zhovorčivý a bude chcieť interagovať a naopak to môže byť aj niekto, kto sa úplne zasekne a bude ticho. Takže vždy je to výzva a vždy to predstavenie potom dopadne inak podľa toho, akých divákov si vyberiem. Pani profesorka sa vždy postavila do stredu a zdvihla knihu nad hlavu. Ukázala ju všetkým a potom nasledovala dramatická pauza. Monodráma Všetky sú pižveci podľa diela uznávaného anglického dramatika a režiséra Duncana Macmillana a úspešného komika, spisovateľa a performera Johnnyho Danohoa sa dočkala svojej premiéry koncom decembra a za sebou má už aj niekoľko repríz. Podľa slov režisérky divadla to na tunajšom pódiu ani zďaleka nie je posledná inscenácia, ktorá pracuje s interakciou a otvára tabuizované a pálčivé témy. Motom divadla Rosart je, že sme divadlo, ktoré má čo povedať a práve preto chodíme s otvorenými očami, otvorenými ušami a hlavne s otvoreným srdcom a vnímame to, čo trápi, teší nás alebo našich známych priateľov, rodiny a čo aj vlastne hýbe našou spoločnosťou a čo sú témy, o ktorých treba hovoriť. Inscenácia je zároveň pokračovaním dramaturgickej línie nazvanej Teenager ante portas, v preklade Teenager pred bránami, v rámci ktorej uviedli minulý rok aj ekodetektívku Pod pokrievkou a osloviť sa ňou snažia náctiročných divákov. Práve mladému publiku stredoškolskému sa venuje málo divadelných hier a myslíme si, že je veľmi dôležité naučiť do divadla chodiť mladých ľudí, pretože im to prináša nové možnosti, ako uvažovať o rôznych témach, ako ich otvárať, ako o nich diskutovať a hlavne sa nebáť hovoriť aj o veciach, ktoré pália. Druhý deň ráno som so zoznamom v ruke bežala do knižnice a prvýkrát sme sa s Alexom poboskali!
Do pozornosti dávajú aj odborné výskumy, podľa ktorých narastá počet mladých, ktorí uvažujú o smrti a sami si žiaľ aj siahajú na život. V roku 2021 sa počet samovrážd v skupine tínedžerov zvýšil medziročne až o 72%. Ružomberskí divadelníci sa preto rozhodli o témach síce bolestivých, ale zásadných a aktuálnych nemlčať, pretože ako zdôrazňujú, mlčanie problémy len prehlbuje. Boli tam všetci, dokonca aj tá stará profesorka.